Ľudia, to som ja, Matej, a vítajte pri vlogu. Jak sa volá ten vlog? Je to fackovací challenge. Presne tak. A je to sa mnou Andrej. Čaute. A teraz to musíme prichystať, takže chvíľku strpenia. A to nebude tak. No, takže dobre, už to máme. Vidíte ma? Takže, počkaj. No takže, kto začne prvý? Dajme si hip-hop, dobre? Hip-hop. Prvý kamen, dobre. Hip-hop, hip-hop. Takže idem prvý. Daj mi otázky. Ale ideme od najslabšej po takú strannú. No daj. No, takže. Bol? Trochu. Poď, ideš. Teraz už také silnejšie. Zabudni, ja nesem Madonna. Nerob. Ne, ale to nebude silné. Teraz na druhé, OK? Aha, Na aké som ti čapal? na toto ideš. OK, na teraz. Ešte koľko facek? Dáme 3. A hráme, že kto sa prvý zdá, dobre? Kto sa prvý zdá, tak toto tak prehral. No, zdáva sa? Hej, to ide. No a? No, zdáva sa? Ešte ne. No tak poď. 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 Daj. Ale ne. Počkej, to bolo na iné. No. Áno, nevadí. Áno. Zdáva sa? Ne. Ale ne. Tak ty si sa nevadí, no poď. OK. No poď. Teraz už taký silnejšie môžeš. OK, zdávam sa. Dobre, zdáva sa? Áno, vyhral som. Takže ja som vyhral. Maťo sa vzdal, lebo už sa bál, že mu dám takúto facenu. Nevadí? Potom mi môžeš dať po natáčaní, dobre? Takže to bol náš fackovací challenge. No. Ja som vyhral a budeme, jak ste v komentoch písali, že máme natáčať Counter-Strike, tak sme sa rozhodli, že budeme. Ale nie tak skoro, takže niekoľko ešte vlogov natočíme. Áno. A až po tých vlogoch už budeme u nás doma a budeme natáčať. Dobre. Takže to A ešte ste hovorili, že máme to stopnú, keď bola, čo toto robíme, že napríklad čakáte a nie, že jak to, že nemusíte čakať, my to stopneme, prichystáme to a potom zase pustíme, lebo Maťo taký nemá mobil, takže prepáčte, ale myslím, že to vydrží. Zatiaľ. No. Tak, môžete očakávať Counter-Strike. No, takže Toto. Dajte like, dislike, odber. Napíšte aký komentár, čo máte na srdci. a môžeme ešte ja niečo povedať? Áno. Sú tu cigáni. Dobre. Takže like, dislike, odber. No. Za každý odber budeme vám vďační a do komentu píšte, čo by ste chceli ďalej. Takže môžu byť aj hry, aj vlogy, vlogy. aj také témy môžete napísať, že O čo sa budeme rozprávať. Áno. Ale nemôžeme také, že kde bývame a všelijaké také, lebo také témy to, keď napríklad som vysvetlil, to by bolo už na prd. predávačky, bloky, také. Ne? Hej, no. Takže Takže my sa s vami lúčime a čau!